Čaute ľudia, moje meno je Erik, vítam vás z dnešného videa. Dneska som spolu s bratom. Čus! Dnešného videa budem ochutnávať sladkosti, ktoré sme v živote nikdy nemali. Máme tam ešte k tomu dve nápoje, kofolu s prichuťou Egreš a Pepsi limitovanú edíciu z roku 1980. Je to taká staronová Pepsi, ktorú si ochutnáme a tiež s ďalšími sladkosťami. Môžem ísť na video. Takže určite ste si všimli, že tu máme nové pozadie, dúfam, že sa vám páči a určite nám napíšte do komentárov, ako sa vám páči a či by ste chceli ďalšie videá s týmto pozadím. A tiež budú určite v komentároch nejaké otázky typu, čo je to za novú knihu, tak je to Hra o tróny, ktorú som si počítal zo školy. Nepočítal som si ju, preto aby som na to dával mikrofón, normálne ju čítam, som na nejakej 212. strane, toľko k tomu a my si teraz ukážeme tie prichystané sladkosti. Takže boli sme v obchode a kúpili sme si rôzne nejaké sladkosti, ktoré sme nikdy neochutnali a ktoré nás proste zaujali. Máme tu kukuričné tyčinky s príchuťou maliny. Vyzerá to dosť zaujímavo, uvidíme ako to bude chutiť. Samozrejme toto nie je žiadna reklama, len aby ste vedeli. Ďalej tam máme. Máme tu ďalej ďalšie takéto kukuričné tyčinky vlastne. Samozrejme sú tie tyčinky obalené v čokoláde. A teraz sú s príchuťou pomaranča. Čo je dosť zaujímavé a uvidíme ako to bude chutiť, som na to strašne zvedavý. Ďalej tu máme margotku, čo je dosť zaujímavé, s príchuťou marakují. Ako vyzerá to dosť zaujímavo. A som na to strašne zvedavý. Ten obal vyzerá strašne cool. Samozrejme táto edícia margotky už vyšla určite dávnejšie, ale my sme ju ešte nikdy neochutnali. Samozrejme sme mali klasickú margotku, ale s takúto príchoťou sme ešte nemali. Ďalej tu máme Bebe Dobré ráno so príchoťou jahody. A priznal sa, že toto ma strašne zaujalo a príde mi to strašne zaujímavé. Samozrejme som mal vždycky také tie obyčajné bebečka a tie čokoládové, ale jahodové som nikdy nemal, takže som za to strašne zvedavý. Moja trošku menšia chyba, je to jahodovo-jugurtové, takže trošku moja chyba. A ďalej tu máme takú zaujímavú vec, neviem či poznáte také tie opávy a oplátky proste. A tu máme ovesné s príchuťou škorice. A ja som nikdy, ani brat sme nemali nejakú sladkosť alebo nejakú oplátku so príchuťou škorici, takže som na to strašne zvedavý, ako to bude chutiť, či bude dobré a je to fakt zaujímavé. Ďalej tu máme už zmenenú na začiatku videa kofolu s príchuťou egrešu. Myslím si, že to bude možno dobré, neviem. Nikdy som nemal nápoj s príchuťou egrešu, takže som na to strašne zvedavý a uvidíme ako to bude chutiť. Samozrejme je to vychladené, takže možno o trošku niečo bude lepšie. Ďalej tu máme už zmenenú na začiatku videa Pepsi, staronovú Pepsi, proste limitovanú edíciu z roku 1980. No a to by asi bolo všetko. My sme vám to iba chceli predstaviť, teraz to vrátime do tohto sáčku, potom budeme vyberať po jednom a budeme ich ochutnávať a budeme trošku recenzovať, alebo poviem vám naše názory teraz. Takže, keďže tu máme dve takéto tyčinky, kukuricové tyčinky, tak sme sa rozhodli, že každý si zoberie jednu príchuť, ochutnáme to, povieme, čo si o tom myslíme, potom si ich vymeníme. A potom povieme, čo si myslíme o tej druhej príchuti. Vyzerá to takto a má to voľmi ako tie lacné žele. Nevyzerá to úplne najlepšie, vyzerá to ako... No tak proste to vidíte, čo asi vám to pripomína. Mne to pripomína to. No? Banán čokoládu. Ono to je strašne zaujímavé. A nie je to také dobré. Ono to je také krehké, čo je super a na jazyku sa vám to úplne... Roztápa, čo je skvelé. Má tu takú príjemnú malinovú príchuť a dosť mi to chutí. Ta čokoláda na tom je fakt dobrá. Mne to príde ako... Neviem, nie je to také dobré. Trošku tam cítim ten pomaranč a čokoládu, ale nejak mi to nepríde dobré. OK. Teraz vlastne povieme, koľko bodov z 10 tomu dávame. Ja tomu dávam kľudne 7 z 10, je to fakt dobré. Ja 5 z 10. Teraz si ich vymeníme a ochutnáme to. Akože toto vonia trošku horšie ako to. Toto vonia tak, neviem, nemá to úplne silnú vôňu. Cíti tam iba trošku ten pomaranč. Toto má lepšiu vôňu. Aha. Keď tuto necítim nič, len tú čokoládu. Akože toto je určite horšie. Keď to ovoniate, necítite nič, iba ten pomaranč. Taký menší, proste cítite tam trošku pomaranč. Aj tuto maliny. Keď to ochutnáte, tak to nechutí vôbec jak pomaranč. A keď to zjete, tak máte takú pochuť toho pomaranča. Lebo, neviem,
Toto tam je pomorančová chuť tam je strašne slabá a nechutí to úplne najlepšie. Toto je určite lepšie ako toto, lebo toto má takú lepšiu vôňu a lepšiu trošku chuť. Takže tomuto dávam takých 6 bodov z 10, je to trošku slabšie. Ja tomu dávam 7 z 10. Takže tak dovolí tieto kusto kukuricové tyčinky a určite vám odporúčame tie malinové, tie sú 100-krát lepšie ako pomarančové. Ako môžete vidieť, máme tu poháre, čo znamená, že sedíme na pi. OK, takže brat bude mať kofolu s egrešom a ja Pepsi, takže ideme to otvoriť. Vonia to ako klasická Pepsi, nič nové, trošku si nalejem. Takže nalejeme si do pohára a ideme to ochutnať. Ideme to ochutnať. Aby som sa priznal, tak od toho som nič nečakal nejaké nové alebo lepšie, ale neviem, nie je to zlé, je to klasická Pepsi. Mne to chutí, ale normálna kofola je lepšia. Takže nečakal som od tohto nič nové, hej, priznám sa. Je to normálna Pepsi a dávam tomu 10 z 10, je to normálna Pepsi, ktorá proste mi chutí. Keďže mi chutí viac normálna kofola, tak tomuto dávam 7,5 z 10. Takže teraz si ich ideme vymeniť a ochutnať. Neviem, nemá to úplne výraznú chuť, ako keby. Takže tam necítim úplne ten egreš, ale nie je to úplne zlé. A tomuto určite musím dať aspoň takých 7 z 10. Je to normálna Pepsi, len ten obal je iný, tak tomu dávam 10 z 10. Takže teraz ideme na predposledné dve veci a tými sú Bebe dobré ráno s jahodovou jogurtovou príchuťou. Potom tu máme Margot s príchuťou marakuje. Ideme to ochutnať. Má to takú výraznú vôňu. Toto vonia veľmi dobre a vonia to ako taký ten dobrý jahodový jogurt. Ideme to ochutnať. Je to veľmi sladké. Tá marakuje v tom veľmi výrazná. Toto chutí, aké by ste si zobrali klasické bebečka a namočili ich do jogurtu s jahodovou príchuťou. To je celé, nie je to zlé a takých 8 bodov z 10 si to určite zaslúži. Chutí to veľmi výrazne, ale nie je to také dobré, tak tomu dávam 7,5 bodu z 10. Teraz si to ideme vymeniť. Vonia to ako normálne bebečka. To vonia ako klasický margot, ale viac ovocný ako keby. Chutí to fakt skvelo, tá marakuja s tou čokoládou chutí naozaj dobre a nie je to úplne tak sladké, ako som čakal a dosť ma to prekvapilo, takých 10 bodov z 10, určite si to zaslúži. Neviem prečo, preto by to chutilo strašne sladko, ale mne úplne nie. Ale chutí to naozaj dobre a určite odporúčam si to ochutnať. Keď máte radi klasické margot, tak toto sa určite vyplatí. Dávam k tomu 4 z 10 bodov. Teraz ideme na poslednú sladkosť, ktorou sú takéto opavia, vlastne oplatky s chuťou škorice. Takže v obale máme takéto dve, tri takéto oplatky. Po ochutnaní to chutí ako perlík pre mňa. Po tom, čo som to ja ochutnal, tak to chutí proste ako škorica. Takže po ochutnaní musíme povedať, že toto je asi najhoršia sladkosť, čo sme v dnešnom videu ochutnávali. Nemáme radi úplne škoricu, takže nám to úplne nechutí a ďalšia vec, keď si toto kusnete, tak všade sú umrvinky, čo mi neskutočne vadí. Takže tomu dávam tak 3 body z 10. Dávam tomu 0 z 10, lebo nemám rád škoricu. Takže sme na konci dnešného videa. Určite by sa hodilo povedať, čo bolo najlepšie a čo bolo najhoršie. Najhoršie určite boli tieto oplatky so škoricovou príchuťou a potom najlepšie určite za mňa budú tieto kukuricové tyčinky s príchuťou maliny. Tieto boli fakt dobré. Pre mňa ako najlepšie bol margot s príchuťou marakuji. Takže sme na konci dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, samozrejme môžete kliknúť na tlačítko lajku a tiež na tlačítko odber. A tiež na tlačítko zvončeku, aby vám neušlo žiadne nové video. Tiež nás môžete sledovať na sociálnych sieťach a tak ďalej. A určite napíšte do komentárov, aká je vaša obľúbená sladkosť a naopak najmenej obľúbená. My sa s vami ľúčime, zatiaľ sa majte a čaute.